Šéfka! Nazdar, Fizli! A čo je s vami? Ja už som sa zlákol, že ste niekde, jak sa hovorí, na infekčnom, že ste sa neukázali. Nazdar, Miňo! Nazdar! Nie, my len tu máme rozrobenú takú robotu. Ja, lebo ja som pre vás vychystal všelijaké špecialitky. Hej. Máme týždeň morskej kuchyne. Očúvajte velice pozorne. Kapitánova klobása, špecialita podniku, nebičko v papuli. A určite aj s horčicou. Joj, ale s jakou horčičkou? Horčička normálne s chreníkom, jemne poštipkáva na jazyku, taká čerstvá. Miňo Demovič, ja sa týkam. Mene zákona. Máš právo. Na nič nemáš právo. Čo ste sa vy s koňou zrazili, Fizli? Ty máš tak akurát právo nevypovedať o trampolíne. Ja vám nerozumiem, to bude nejaký omyl, Fizli. Ale omyl ti dám ja taký omyl. Čo my sme sebe na tebe pošviceli a nie, Karol, povedz, že co a? A teď už som povedal, trampolína! Hey. Ale ja vám nerozumiem, chlapci. Vy čo robíte, vy dvaj? Šéfka? Pozri sa, Ferinko, však oni ma zatkli, že vraj kvôli trampolíne. No pozrite sa, šéfka, oni zatkli mňa, že kvôli trampolíne. Ho, to sú debili. Čo sa smejete, Boborovský? To je smiešné, nie? Spravili to na môj príkaz. Na váš príkaz? Veď aj úplnému debilovi je jasné, že tie vykrádačky majú súvis s trampolínou. Vy ste to nepochopili? Ale... Veď som to hovoril, že tie vykrádačky súvisia s trampolínou, pretože začali presne vtedy, odkedy Miňo postavil tú trampolínu. A komu si to hovoril, ty debil? To nie, že ideš po ulici a niekoho stretneš a mu to povieš. To musíš povedať svojmu nadriadenému, čiže mne, ty debil. A povedal si mi to? Nie. No to je debil. To je debil, šéfka. Vy ste debil. Ja? Boborovský. Áno? Ja?